Milí televízni diváci, vítam vás pri sledovaní ďalšej relácie s názvom Spojený oceánom. Keď sa spomenie nielen na Slovensku, ale myslím, že aj tu na Spojených štátoch, mesto Trenčín, tak ako mne aj iným vás to prídu také milé asociácie s ľuďmi, veľmi príjemnými, dobrými ľuďmi, ktorí pochádzajú z tohto mestečka. A taktiež aj naša známa pieseň, že nedaleko od Trenčína býva pekná Katarína. To je také spojenie, ktoré by som mohol uviesť do praxe práve pri našom úvode a pri predstavení dnešného hostia. Chcel by som predstaviť Katarínu z Trenčína, Katarínu Novákovú. Katka, vítaj v našom štúdiu a ďakujem za prijatie pozvania. Našim divákom by sme chceli dnes predstaviť tvoj taký životný profil Katky z Trenčína, ktorá vlastne momentálne žije tu na Spojených štátoch amerických v New Yorku. Katka, trošku nám predstav tvoj taký rodinný profil. Ďakujem, Ferko, a ďakujem ešte za pozvanie. Prosím. A chcem pozdraviť všetkých doma, všetkých krajanov, aj v Trenčíne. Áno. No, vyrastla som priamo v Trenčíne, tam som sa narodila, tam som študovala na gymnáziu. Potom som vlastne prešla na vysokú školu do Bratislavy, kde som študovala 5 rokov. No a počas školy som vlastne chodila do Ameriky na počas prázdnin na work and travel program, ano. Čo sa vlastne chodí, ako keď si študent, tak sa chodí na 3 mesiace pracovať, tak to som tu bola dvakrát, sa mi tu páčilo. No a tak som si vlastne naplánovala, že po skončení vysokej školy sem prídem na rok. Akú vysokú školu skončila? A ja som študovala vysokú školu ekonomickú. Všeobecný manažment v Bratislave. Všeobecný manažment, tak. Okay. A toto si chcela uplatniť tu na Spojených štátoch alebo na Slovensku s takou svojou víziou? Ja som neplánovala sa sem presťahovať na dlhšiu dobu. Vlastne ja som sem plánovala iba na rok ísť. Uh-huh. No a potom som sa plánovala vrátiť na Slovensko. No ale ako sa hovorí, človek mieni, pán Boh mení. Jednoznačne. No a New York ma očaril, zapáčil sa mi veľmi kultúra, možnosti vlastne. Neviem, mesto, ktoré nikdy nespí. A aj možnosti sa takej sebarealizácie. Určite. Ale isto do tohto veľkého mesta, ak niektorí hovoria, že to je hlavné mesto celého sveta, si isto prišla s tým, čo asi si získala a nadobudla doma na Slovensku, v rodine, starí rodičia. Viem už o tebe trošičku v tom zmysle viac, že pre teba veľmi veľa znamenajú starí rodičia. Aj. Ako nadovšetko pre každého jedného z nás rodičia. Mohla by si povedať našim divákom, v akom slova zmysle pre teba starí rodičia znamenajú veľmi veľa. Trošku taký alebo váš rodinný profil, životný profil, ako to vlastne v vašej rodine vyzeralo. A čo tebe práve to z vašej rodiny najviac pomáha tu na keď si? Áno, tak určite tá viera, to je na prvom mieste a to ma drží vlastne stále ako nad vodou a to, aj keď sú človek, keď si raz si hore, raz si dole a je v tom New Yorku je to veľmi hektické a veľmi uponáhlané, ale tá viera, ten pocit, že ten Pán Boh je stále nad nami, že to ochraňuje Pán Ježiš Kristus, to ma určite drží nad vodou a to vlastne ku viere ma priviedla moja stará mama, ako sme, ktorú pozdravujem touto cestou. Ona má vlastne 93 rokov. Krásne. Ona je v Trenčíne, áno. A od malička, keď sme ešte boli malé deti, pokiaľ mi pamäť siaha, sme vždycky sa zhromažďovali vlastne u nich, u starých rodičov doma. Vždy, keď bolo požehnanie dvakrát do roka Urbi et Orbi, tak to bolo také až ozaj také až posvetné pre nás, že proste celá rodina musela byť, už bolo. Že taká príprava pred tým požehnaním, pred televíziou. Už bolo, aj keď sa varil obed sviatočný, aj keď sa čo, všetko sa muselo, proste sa prestalo, už bolo o 10-12 a už sa všetci, sme sa proste zhromaždili. Tak ako ľudia sa zhromažďovali na Svetopeterskom námestí, vy ste sa zhromažďovali na svojom námestí. Áno, pred televízorom a to bolo ozaj také tie okamihy, že také niečo ozaj také posvetné, že to tak cíti. Čo si si zobrala tak viac menej od starých rodičov, okrem práve toho odkazu aj tej modlitby, tej viery? A myslím, že si spomínala, že starí rodičia veľmi radi čítali. Áno, oni obidvaja boli vlastne profesori. Starý otec bol profesor dejepisu, histórie a jazyky učil. A stará mama tiež latinčinu, nemčinu, ruštinu, slovenčinu, literatúru, čiže oni veľmi veľa čítali obidvaja a tam u nich doma sú obrovské, doteraz sa tam vlastne je obrovské knižnice, plné kníh a to ja som tiež tak od nich asi
pochytila túto lásku k čítaniu literatúry, mm-hmm. lebo veľmi veľa som čítala ja. Takže... Máš nejaký svoj obľúbený žáner z tej literatúry? Tak ako asi všetci. Takže aj čas tínedžer. Na oddychový, aj žáner. Určite, ja som všetko. Nechcem ako toto mm-hmm. transmenovať, mm-hmm. ale určite všetko. Mm-hmm. Aj z tej romantické literatúry, určite aj cestopisné životopisy. Mm-hmm. Moja pekná kniha bola o Don Bosco, jeho životopis. To sa veľmi pekne sa to prečítalo. Okrem tých, okrem vlastne čítania kníh, vlastne ešte niečo také, čo by si chcel vyťahnuť a ponúknuť aj našim divákom, že napríklad starý mm-hmm. otec, že čím bol pre teba taký špecifický príklad, keď sa pozrieš možno aj na muža ako takého, lebo vždy v podstate vzor, dcera získava vzor svojho možno budúceho muža mm-hmm. skrze svojho otca, skrze svojho starého otca. Áno. Hej. Nejakú takú vlastnosť by si vedela vyťahnuť, ktorá si ti veľmi páčila na ňom, a by som možno aj do budúcnosti, keby to mal byť niekto tvoj manžel, čo raz bude, že aby mal aj túto vlastnosť. Vedel by si povedať, že ktorá by to bola vlastnosť? Aby bola rodina na prvom mieste, si myslím, že mi tak hneď napadlo teraz tá rodina. Proste to, môj starý otec vždy dával rodinu na prvé miesto a veľa mm-hmm. obetoval mm-hmm. pre rodinu a postavil svoj pomocne vlastne svojimi rukami dom rodiny a vždycky tá rodina bola na prvom mieste, tak si myslím, že to je dôležité. Pekne. V podstate vlastne, a to je taký význam aj dôležitosť, vlastne, keď sme spolu tu na, a si uvedomujem, že vlastne otec v tej rodine má byť takým kňazom. V podstate, a zvlášť ten starý otec taký ako patriarch, ako taký Abraham hej, rodiny. Dobre. Čo týka tvojim, koľkých súrodencov máš? Jedného brata mám a potom ešte mám nevlastných súrodencov, mm-hmm. troch. Mohla by si trošku povedať a predstaviť aj našim divákom z takého tvojho osobného rodinného, že teraz z života mami a ocka, ako to vlastne oni prežívali? Samozrejme, áno. Ako vieš, tak naši sa rozviedli, keď som mala 6 rokov, ale mám s otcom dobrý vzťah a sme sa stretávali, stretávame sa dodnes vlastne aj s jeho novorodinou, vlastne s deťmi má 3, čo sú moje vlastne súrodenci a ešte dve deti si vlastne neadoptovala, ale do pestúnskej starostlivosti. Osvojil. Starostlivosť, a vlastne o nich sa stará. Takže stará sa o 5 detí, čo ja obdivujem. Mm-hmm. Takže obdivujem toto, že tiež ozaj dáva, tiež rodinu na prvé miesto. Mm-hmm. Takže veľa tomu obetuje a pracuje tvrdo, tak to je pekné, to si vážim. Prežil nejaké také svoje obrátenie, čiže... Áno, on tiež... Keď sa zišli vaši? Tak áno, potom tak našiel Pána Boha, potom tak sa obrátila. Mm-hmm. Tiež mi dohovára, že už by som sa mala aj ja vydať a mať rodinu, že nemám čakať dlho. On mi to takisto, otec mi to pripomína dosť často, aj mama, tak dúfam, že nesklamem. Treba sa to myslím modliť a samozrejme, že aj konať sa aj činiť jednoznačne. Aby sme uzavrali tú kapitolu starých rodičov a rodičov, v podstate sú skutočne tie radosti a bolesti našich životov, tak ako aj sama si to vlastne naznačila. Ale dôležité je zase skutočne vždy verný Pánu Bohu. Hej, alebo Boh má špeciálne plány pre nás. A znáš, keď človek si vlastne uvedomí, že niektoré veci nedocáhne alebo neurobí tak, ako by mali byť urobené. Tie také vzťahy tým, že si tu na štátoch, sú, nakoľko viem a poznám sa, že vlastne sú vždy prepojené. To, čo v dnešnej dobe je také už moderné, že vlastne my si píšeme e-mailami, hej, alebo textujeme Facebook. Si Facebook samozrejme, ale ty si stále aj odkladáš listy od svojich starých rodičov. A toto je mňa tak veľmi oslovilo a myslím, že aj našich divákov, že vlastne komunikácia listov. A to je tak, ako si mi aj pre to je nádherné niečo pre mňa. Ako máš ich odložené od starých rodičov? Mám, áno. Tak. Čím sú tak naplnené, alebo čo je takým message, také posolstvo tých listov, keď si ich prečítaš a verím tomu, že ich čítaš viackrát, hej, keď ti babka včera píše. Včera som si čítala večer. Áno, je to naplnené láskou a vlastne keď mi píše stará mama list, tak veľmi pekne, že tam dá ten krížik s tým vykričníkom na hlavu. Také požehnanie starých rodičov. Takže momentálne si tu na, v New Yorku, v srdci New Yorku, na Manhattane. Na Manhattane. Aké tu je súčasné zaradenie? Čo práve, kde pracuješ? Ja pracujem v realitnej kancelárii. Dostal si sa k tomu nie tak priamo, alebo aj si musel trošku nejak tak predtým odrobiť? Nie, ja som si tiež, ako asi
prej svojim krížom. Nechcem povedať všetci, lebo neviem, ako, ale ako veľa ľudí, tak tiež som, keď som sem prišiel, tak som robila manuálne v reštaurácii čašničku na Manhattane, čiže vlastne aj keď som mala vzdelanie vysokoškolské, ale keď sem človek príde a nemá zázemie alebo rodinu, alebo tie vlastne... Nie je to ťažké kontakty. Ako vysokoškoláčka robiť ako... Ja nechcem teraz povedať, akože robiť čašničku, ale ako, aký to je taký moment vnútorný, že ja ako vysokoškoláčka mohla by som kľudne byť doma na Slovensku, má aj nájsť nejaké zamestnanie a robím tú prácu, ktorú v živote by som... Ani som nesnívala, myslím, že by som bola tú prácu. Áno, presne. Ale ja som to tak, ja som to chcela, ja som bola ako happy, ja som bola s tým spokojná, lebo to človek je mladší, ešte nie, tak také, ja, to bol môj plán, že vlastne prísem. Brala si tak nejaký stupienok niečomu, čo má pre teba Pán Boh pripravené? Možno aj takto by sme to mohli? No, určite, to určite. Ja tá, cítim Božia ruka, že vlastne ma vedie tým životom a všetko je, ako má byť. Tak určite to nebolo vždycky ľahké a človek si zanadáva trochu a sťažuje sa, ale zase chcela som to vlastne a bol to príjem a myslím, že si musíme vážiť všetku prácu, aj nie je to ľahké aj v dnešnej dobe s prácou, takže a ma to posunulo, určite ma to posunulo zase ďalej a viem si teraz vážiť tie veci a doteraz, keď idem do reštaurácie, tak viem to oceniť, lebo som bola na tej druhej strane, čiže viem, ako to je a nedávam im nejaký hard time, nepreháňam sa tých čašníkov. Tak tiež istý čas som vlastne okúsil aj do prácu byť barmanom alebo čašníkom. Mm-hmm. Takže, ale predstavte, takým rešpektom pristupujeme k týmto ľuďom, alebo viem, čo je za tým. Hej. Čiže človek sa vie žiť do situácie tohto človeka. Presne tak. No a potom vlastne už viac ako 5 rokov už sa venujem na realitných záležitostí. Aké to je v takom kruhu pracovať, takom... Neviem, hľadám na to správne slovíčko, že v takom kruhu ľudí sú tu ľudia väčšinou mladí, ktorí pracujú pre realitnú spoločnosť, alebo sú to ľudia, ktorí sú v takom priemernom veku, strednom veku, alebo ktorá kategória ľudí získa tú prácu skôr? Je to mix. Ja pracujem vo veľmi veľkej firme, to je vlastne veľkosťou, je to najväčšia firma v Spojených štátoch a v Kanade. Takže ozaj je tam... Myslím, že vyše 80 tisíc zamestnancov. To je ozaj veľké číslo a tam určite zastúpené všetky vekové kategórie aj národnosti, môžem tak povedať. Ale k tvojej otázke, že ako tú prácu získať? Myslíš, na Manhattane alebo celkové? Určite je tam konkurencia a človek sa musí obracať a nesmie... zaspať na vavri noha, ale musí proste stále sa zlepšovať a Mne to práve by to aj tiši a to možno chceme tak slovenským divákom ponúknuť, že máme niekoho zo Slovenska. Ja sa dívam na to z tohto pohľadu a hej, pekné dievčatá slovenské, hej, ktorá vlastne je aj na takomto poste. Hej, a jednak ako veriaci človek, hej, že vlastne aj máš takú svoju úlohu, aj svoju misiu aj tam. Hej. Čím ťa ten New York najviac očaril? Tie možnosti, možno také tie neobmedzené možnosti, ozaj, čo sa týka aj, ako sa hovorí, mesto, ktoré nikdy nespí 24 hodín, možnosti, čo sa týka kultúry, kultúrneho vyžitia, do reštaurácií, sa hovorí, že môžeš v New Yorku ísť do konca života, alebo celý život môžeš ísť každý deň do inej reštaurácie. Počul si? No ale okrem tohto, okrem týchto vecí, čo sú také tie pozemské veci, tak veľmi a veľmi som bola očarená a doteraz som už dlhé roky vlastne náš slovenský kostol na Manhattane. To je jediný v podstate. Na 6. ulici a 1. Avenue. Nádherný kostol. A každú nedeľu omša v slovenčine o 11. To je ozaj také, že... V podstate ten kostol svätého Jana Nepomuckého na Manhattane vlastne bol postavený, ak sa nemýlim, myslím, v roku 1925, čiže čo chvíľa, v 2025 vlastne budeme oslavovať prvú storočnicu a si ďalšia, ktorá vlastne potvrdzuje ako dôležitosť slovenského kostola na Manhattane, presne. Čiže vlastne očarujete New York nielen tým, že vlastne máme tu 5. Fifth Avenue, Madison Avenue, shopping, sales. Zdraví, presne, to čo je vlastne prirodzené. Každý to potrebuje, ale vlastne aj tá hodnota kostola. Prežil si odkedy si tu na Spojených štátoch amerických nejaký taký moment, ktorý bol zlomový a ťa nasmeroval novým smerom v tom živote? A čo to bolo?
Určite tých momentov bolo viac, ale taký ten najsilnejší, ako by som mohla povedať, tak keď moja mama mala operáciu, také zdravotné problémy isté, pred pár rokmi, tak ja som bola tu a ona bola tam, tak a keď mi zavolala ten moment, ako keď si tak ďaleko cez ten oceán, hej, že nemôžeš byť tam s ňou, držať za ruku, objať ju, podporiť. Byť tak, pri nej, presne. Tak prvé, čo som urobila, som sa modlila a som išla do kostola do slovenského a ozaj tam ľudia mi tam neuveriteľne pomohli a tá sila modlitby a potom vlastne, keď už mala, potom som letela domov vlastne na Slovensko a už mala operáciu v januári a to, že vlastne dali ľudia omšu slúžiť za zdravie Bože, požiť za milosť uzdravenia. To bolo, ako potom ešte volali a že ako sa má mama. To bolo ozaj také, a ľudia to boli v podstate vlastne, čo som ich len stretla, vlastne som ich nepoznala dlho. Ale práve som ich stretla v slovenskom kostole, čiže to bolo ozaj úžasné. Čiže vlastne sila modlitby na jednej strane a na druhej strane sila modlitby ľudí, ktorých v živote si nejak nepoznala, cudzí ľudia. Tam som ich stretla. Keď si bola doma, si hovorila, že cestuješ často na Slovensko? Dosť často teraz. Inak aj v rámci jej služobných ciest, ale tak. Takže keď sa vrátim k mame, práve tej súvislosti, že keď bola chorá, máš takú svoju skúsenosť, čo ťa najviac prekvapilo a zaskočilo, že ľudia, ktorí máme prirodzene, máme okolo seba ľudí, ktorí sú nám blízki, sú naši kamaráti, máme aj priateľov, poznám ich roky. Ale predsa Boh nám pošle do cesty ľudí, ktorí úplne sú cudzí a to sú taký, by som povedal, že viditeľný taký posol Božej lásky, ano. Božej ruky. Máš takú skúsenosť aj s tým? Toto presne bolo o tom, že vlastne ja som išla do toho kostola a tam som stretla ľudí, čo som ich predtým nestretla. A tí vlastne najviac tak tú podporu ukazovali, že mi aj volali počas toho, ako som bola na Slovensku a pýtali sa teda na mamu. A ozaj to mi ani taký, že ľudí, čo poznám roky, presne, že to neurobili. Tak až neukazovali. Tak sa držali tak možno v pozadí, že ako vedeli, že teda čím prechádzam, vedeli, o čo ide, ale neurobili taký ten extra step, že by dali teda slúžiť omšu nejakých v tom kláštore u mnichov až tak. Že by si to vôbec ani neočakávala, že vlastne niečo také dokáže byť. Takže to je úžasné vedieť, že také niečo je a vzaj sa to koncentruje tam. Mohla by si nám povedať, príklad, ako možno aj tento slovenský kostol slúži alebo napomáha aj mladým Slovákom. Teda v tvojom veku, v našom veku robia sa nejaké aktivity a tieto aktivity majú význam pre teba, konkrétne pre teba? Určite. Mohla by si sa podeliť s niečím konkrétnym? Každú prvú sobotu v mesiaci je mládežnická omša. Vlastne je to v sobotu o 7. večer s platnosťou na nedeľu. Ty pánu, je to aj veľká výhoda, že vlastne je aj nedeľa na svetá omša. No, môžeme to aj tak brať. A potom je tam po omši malé posedenie, pohostenie. To je veľmi pekné, tam sa vždy tešíme. Teraz nedávno sme mali stretnutie, duchovné stretnutie Slovákov, vlastne v Halal Communication. To bolo tiež veľmi pekné a teraz sa pracuje na projekte, ktorý vlastne je ten slovenský kostol. Áno, tam presne je veľká stránka. Tak to je tiež niečo veľmi, čo budeme podporovať. Je to určite dôležité a oceňujem tieto snahy, že vlastne sa snažia o to spájanie nás Slovákov, čo žijeme v zahraničí, cez aj vlastne musíme sa prispôsobiť dnešnej dobe, digitálne médiá, Facebook. Jasne. A to treba, social, takže communication. Takže budem podporovať. Katka, chcem sa spýtať, znova sa vrátim k tvojej práci, alebo v podstate stretáva sa s ľuďmi rôzneho veku, rôzneho isto aj vierovýznania. Mňa tak zaujíma, alebo vieme, že vlastne Američania tak veľmi veľa nerozprávajú navonok v tom zmysle o svojej viere, zvlášť keď sa týka práce. Ale keď ste vlastne máte nejaké už postpracovné stretnutie, rozprávate sa niekedy aj na tému viery a ak je tá téma viery, čo sú také topic, akože témy také najpálčivejšie a najzajímavejšie? O mne vedia všetci ľudia, aj známi kamaráti, aj v robote, že teda ja som kresťanka a chodím do kostola a vedia to o mne. U nás v robote je veľmi
sú rôzne vierovýznania, veľa aj židovských je, aj možno nejaký, neviem, z Nepálu, neviem, čo tam je. Čiže tie ázijské východné náboženstvá. Aj takéto, aj samozrejme, aj, máme aj z Číny a tak. Ale v New Yorku je veľmi, myslím, dobre... Tá pestrosť. To také ten melting pot, nie? Taká tá, všetky tie národnosti. Mm-hmm. Príklad viem, že mám kolegu, ktorý je Žid, kolega, ano. Ktorý je moslim, kolegyňa, ktorá je hindka, ja hinduistického náboženstva. Keď sa rozprávate, máte niekedy také spoločné témy, alebo na čom príklad sa možno zhodnete, na čom sa možno nezhodnete? No myslím, že sa zhodneme na tom, že Boh je nad nami a že nás ochraňuje, drží nad nami ruku. Ano. Takže už každý si ho po názve svojí, že Boh, Jahve, áno, už len tie pomenovania sú iné. Vyššia moc, aj tá sféra, v ktorej pôsobíš a sa pohybuješ, je isto aj náročná. Niekedy si sa možno pohádal na tému náboženstva? Vieš, u mňa v office, u nás nie. My sa nejak tak veľmi nejak, ako, nie sú nejaké hádky, všetko, nie. Okay. To je super. Vďaka. Žiadne hádky. Máš nejakú takú svoju vízu, môžeš pohľať do budúcnosti? Chceš zostať tu nám v Spojených štátoch, alebo chceš sa vrátiť naspäť do svojho rodného Slovenska, do nášho rodného Slovenska? Ja nerobím žiadne, ako sa hovorí, never say never, nikdy nehovor nikdy, tak ja nevylučujem ani návrat na Slovensko a v Slovenskom veľmi rada a chodím tam často. Aj sa vždy teším domov. Ale ja si myslím, že mám nejaké také poslanie, takú úlohu a tak to tak cítim, že vlastne tá Božia ruka ma sem doviedla. A takí putovníci po srdce, hej. A cítim, že mám tu niečo, nejaké poslanie a pracujem na tom, takže... Ale tiež to, že vlastne nezáleží na ten náš pozemský život, teda či prežijeme na ktorom kontinente, ako myslím, že skôr je dôležité ako... Ako hovoríš, a s kým, presne. Čiže jedna taká krásna myšlenka, myslím, že som už aj tejto relácii spomenul, že nezáleží, kde, nezáleží s kým, no matter where, no matter what, but what's matter is that if there is love. Čiže nezáleží, kde, s kým, ale záleží, aby tam bola vždy tá láska, v podstate. Ako Francis Chan, ako jeden spisovateľ píše, že čo najviac záleží na tom, aby človek čokoľvek robí, aby to bolo z lásky k Bohu a z lásky k ľuďom, s ktorými v podstate je. Ako no, náhle je to bez lásky k Bohu, ako náhle je to bez lásky k blížnemu človekovi, s ktorým sa stretávam, tým pádom it's nothing. Je to zbytočné, je to, nemá toho potom ducha. Už keď sa blížime k záveru aj tejto relácie, máš nejaké také svoje moto, alebo nejaké svoje životné krédo, ktorého sa držíš, alebo čo a súvislosti s tým, by si chcela niečo možno pretlmočiť možno mladým našim Slovákom, Slovenkám, ktorí možno sa zberajú na vycestovať, zvážujú, či ísť a neísť, zvládnem to, nezvládnem to, nejaký taký message, nejaké také posolstvo, nejaké také povzbudenie. No, tak to teraz si ma prekvapil. Posolstvo, povzbudenie. Tak určite, aby si udržali tú vieru, no matter where, no matter what. Hey, či už teda na Slovensku, alebo tu. Nezáleží, presne. A aby sledovali hlas svojho srdca a nechali sa viesť Božou rukou a Duchom Svätým a aby verili v Boha, že Boh určí tie životné cesty každému a on nás vedie a tak nečúvať takže, vlastne hlasu. A keď to niekedy nevyzerá, možno to vyzerá niekedy, že really, this is where I'm, but ale v konečnom dôsledku vlastne ako povedal aj Steve Jobs, že you cannot connect the dots going forwards, you can only connect them going backwards, vlastne, že tie bodky, alebo nemôžeš také tie... Nemôžeš pospájať tie bodky? Nevieme to spojiť vlastne ako, keď to vidíme pred nami, ale keď sa na to pozrieme vlastne dozadu, spätne na náš život, tak si presne uvedomíme, že áno, toto presne... Každá tá bodka vlastne mala svoj význam. Toto všetko malo svoj zmysel. Aj to, čo sa stalo zle, aj toto. Presne nás to tam, takže... Presne. Ja si myslím, že... Či byť verný vnútornému hlasu, Božiemu hlasu, to je vlastne... A všetko do seba zapadne a všetko bude, ako má byť. Takže... Vám pekne ďakujem, Katka, za prijatie pozvania.
do našej relácie tu na v Sparky Lab, Harvard Institute. A ďakujem aj našim milým divákom za čas a pozornosť a sledovanie. Tak ako si spomenula aj tú modlitbu, zahrniem ťa ja do svojich modlitieb. Ďakujem. Zahrniem aj do modlitieb našich divákov na Slovensku a aj všetkých nás Slovákov, ktorí sme tu, na, aby si najďalej pokračovala v načúvaní toho Božieho hlasu, ktorý ti vnúka, čo vlastne máš robiť. Na chválu, slávu Božiu. Ďakujem pekne, Ferko. Ďakujem za pozvanie. Dobre. Ďakujem.